Novinkou v oblasti športových súťaží pod hlavičkou Európskej komunity športu 2024 bola v meste tento rok aj tzv. Šípkarská liga. Tá sa niekoľko mesiacov konala v budove Centra voľného času a pred pár dňami vyvrcholila semifinálovými a finálovými zápasmi. Prvá Kešmarská mestská liga je prvotný projekt, ktorý sme chceli vyskúšať na nejaké 2-3 mesiace. Začali sme ho vlastne v polke apríla, kde sme vyhodili propagačné materiály a začali sa ľudia hlásiť, väčšinou to boli chlapi. Dokopy sa nám hlásilo 34 ľudí, čo znamená, že sme ich rozdelili na dve skupiny, na hobby a na profi. Rozdiel je v tom, že hobbici hrajú na poslednú šípku, zatvárajú, to znamená, keď majú hodiť číslo 5, musia hodiť číslo 5. A profici hrajú na double, takže keď hodia napríklad posledné, im ostáva číslo 10, musia hodiť double 5. Ako sa vám darilo od toho apríla až do dnes, do štvrťfinále? V podstate všetky zápasy, ktoré som odohral, som vyhral s nejakým priemerom 3-0, 3-0, 3-0, 3-1, 3-2. No a momentálne sa hrá ešte 8 finále, to som vyhral 5-0. V skupine som skončil tretí, 4 zápasy som vyhral, 2 prehral a dnes som prehral. No, šipky hrám, skôr som ich sledoval v televízii, majstrovstvá sveta a do súťaže tu ma prihlásili synovia, aj manželka. Samozrejme, že je to pre všetky vekové kategórie, môže hrať od útleho veku až po pána, tuto máme staršieho pána, ešte aj so zlomenou nohou, aktívny je. No, treba hrať, treba sa venovať tomu. Čo potrebuje taký dobrý šípkár, čo myslíte? Ja neviem, mne sa zvykne triasť ruka, asi by som nemohla hádzať šípky. No, v prvom rade neviem, či som dobrý šípkár a pevnú ruku určite treba. A potom už šťastie. No, je to zdanlivo ľahký šport, ale keď si predstavíte, že máte trafiť trojnásobok, tak to je veľmi ťažké a musí tam byť zladená ruka, hlava a sila hodu. No momentálne sa chvejem, bojujem s tým, ale hádam, že vyhrám. Boli už aj v tvojom tom šípkarskom športe nejaké väčšie úspechy? Hral si už možno nejakú ligu aj predtým? Nie, nehral som ligu. Doma hrajem šípky. No každopádne je to super a som rád, že sa to takto spravilo, urobilo. Takže myslím, že sme tu viacero ľudí vďačných. Keď bude väčší zájem, možno môžeme dokúpiť ďalšie terče, ale vlastne keď máme 4 terče, hrajú vlastne 8 chlapov alebo 8 ľudí. A väčšinou to bolo tak, že keď sa tu prišli na jeden zápas, to dohrali 2 zápasy, že dohrali od 6. do 7. jeden zápas, od 7. do 8. zápas. Zápasy boli vlastne rozdelené základné časti na 3 víťazné legy na 501 bodov. No a dnes poznáme už aj mená víťazov. V kategórii hobby nezabránila Jánovi Polákovi k víťazstvu ani noha v sádre. Hneď za ním skončil Frederik Knapík a tretie miesto si vybojoval tým Danielčák. V profi kategórii súťaž ovládol Branislav Frisík pred Samuelom Líškom a Jankom Majerom.